Popri jesennej orbe prebiehajú na poliach aj ďalšie dôležité práce. Podrývanie a grúberovanie. Tieto technológie patria medzi spôsoby hlbokého kyprenia pôdy bez jej úplného obrátenia a sú čoraz obľúbenejšie najmä v suchších oblastiach. Prvo sme išli s grúberom a potom s podrývačom. Čo je zažito, už s podrývačom nenačím, ale zažito sme richtovali. 2 razy sme s grúberom prešli a hneď sme posieli žito, pokým ričovali aj. To bolo hotovo. A toto teraz richtujeme za jar. Ideme s grúberom. Jedno prochod grúber, aj raz s podrývačem. Aj to bude završeno. Aj potom na jar sa je dosť budelník, keď sa raz 50 našli, lebo toto je že veľmi dobre sa ukiazalo. Každý druhý rok sa nenačíme ani podrývať. Každý druhý, tretí rok. Aby sa do vzduchu, aby sa dostal do zemi, aby sa rozbúralo. Teraz je zem taká vazdušastá, aj koreň bude si lepšie môcť rozvíjať. Nie nabitá zem, rastresitá je zem. To je veľmi vážne za koreň. Podrývanie sa používa na rozrušenie utužených vrstiev pôdy, ktoré bránia prenikaniu vody a koreňov do väčšej hĺbky. Na rozdiel od klasickej orby, pôda tak zostáva menej premiešaná, no zlepšuje sa jej priepustnosť a schopnosť zadržiavať vlahu. Grúberovanie je ďalšou formou kyprenia, ktorá sa často využíva po zbere obilnín. Toto nám je grúber s 13 rádnymi télami v 4 šorách. Aj dva rotory, 2 jež rotory. S jedným prochodom, keď sa prejde, aj hneď sojovisko môže to siať. Hneď mienia aj setvospremáč. Porovná zem tak, že hneď sme siali žito. Grúber zapracuje zvýšky rastlín, uvoľní pôdu a pripraví ju na ďalšie poľné práce. V čase, keď poľnohospodári zápasia s nedostatkom vlahy, sú takéto technológie dôležitou súčasťou hospodárenia s pôdou. Grúber rozmiešal ten površinský sloj do 25 cm. Vidíšte tieto pozostatky, čo postávali. A podrývačne sme išli do 45 cm, aby sa prebil plužný džon a aby sa stvorilo viac azotu a aby koreň mohol zniť hlbšie za vlahou. Keď sa vidí, že všetko máňak nám je vlahy, tak voľako musíme zachrániť, aby zabezpečiť čím viac vlahy. Aj teraz toto vidíme, že toto vypadlo odlično, fenomenálno, že hneď je zatvorená aj brázda, aj teraz nie je to ani hrudy, sypka je zem. Tieto, čo 20 litrov spadlo, bolo by že tam mám za tieto 2 operácie. Aj teraz viac to takto bude stať. Na jar sa prejde raz so setvospremáčem, aj môže siať. Už tohto roku sme voľačo sme ani nerobili so setvospremáčem. Sme išli direktnú setvu. Jesen bolo len raz z grúberovanú, aj na jar sme išli len direktnou mašinou setvu a vypadlo isté ako aj dá. Myslíme voľako, aby sme si smánili, že široké sa tuto záchvaty, takže menej sa horiva strobí, aj časové oveľa drjova, ako da orieme, pa potom setvírať. Aj to nie je toto. Toto je teraz, sme smánili trovu v nafte, sme si na čas dostali. Viac času, viac môže spraviť ako ináč. To sa horie. Aj keď sú poľnohospodári s uplynulou sezónou nespokojní, práve teraz sa rozhoduje o budúcoročnej úrode, o tom, ako dobre bude pôda pripravená a ako dokáže využiť každú kvapku dažďa.